Predstavujeme vám rodinný dom, ktorý je situovaný na slnečnom pozemku v obci Kremnické Bane. Dom je v pôvodnom stave a pozostáva z chodby, kuchyne, obývacej miestnosti, spálne, komory a spivničných priestorov. K domu prináleží aj murovaná drobná stavba, ktorá sa dá využiť ako hospodárska budova. Nehnuteľnosť je predurčená tak ako na celoročné bývanie, tak aj na celoročné rekreačné využitie. V blízkej lokalite rodinného domu sa nachádzajú lyžiarske strediská Skalka a Krahule, termálne kúpalisko v Kremnici, termálne kúpalisko a akvapark v Turčianskych Tepliciach. Okolitá príroda Kremnických vrchov je vhodná na rekreačnú turistiku.